masážny prístroj Magic Foherb. Vďaka využitiu súčasných technológií tento masážny prístroj plne reprodukuje a nahradzuje všetky masážne postupy tradičnej čínskej medicíny. Trénie, liečebnú masáž, termoterapiu, bankovanie, masáž kvaša, akupunktúru a tak ďalej. V porovnaní s ďalšími podobnými prístrojmi má tento masážny prístroj 6 základných hlavných výhod. Je efektívnejšie. Masážny prístroj Magic Foherb je ideálna kombinácia súčasnej technológie a starovekej tradičnej čínskej medicíny. Je navrhnutý v súlade s modernými medicínskymi štandardmi a požiadavkami na bezpečnosť. Dokonalá kombinácia 4 hlavných funkcií a rozmanitosť terapeutických postupov v jednom prístroji dáva viditeľné výsledky. Masážny prístroj vyzerá štýlovo a moderne. Nepochybne vyniká medzi inými podobnými prístrojmi. Masážny prístroj má ideálne ergonomické tvary, štýlový a súčasný dizajn. Masážny prístroj pomôže zjednodušiť využitie techník tradičnej čínskej medicíny. Ľahko sa ho naučíte ovládať. Je prenosný. Práca s ním je oveľa pohodlnejšia ako s jeho stolnými náprotivkami. Je malý a ľahký, ovládateľný pomocou jednej ruky. Ľahko ho vezmete kamkoľvek so sebou. Je to skutočný mobilný masér. Je to komplexný prístroj, pokrok vo svete primitívnych, jednodruhových prístrojov. Masážny prístroj Magic Foherb kombinuje 4 funkcie zároveň. Impuls, prehriatie, vákuovú masáž, aj laser, ktoré úspešne pracujú v tandeme s fyzikálnymi faktormi, ako sú svetlo, teplo a energia. Je bezpečný. Iné podobné prístroje pracujú s napájaním zo siete, takže pri nepozornosti existuje riziko úrazu elektrickým prúdom. Masážny prístroj pracuje s lítiovou batériou. Je to skutočne profesionálny prístroj. Pre vývoj masážnych prístrojov spoločnosť Foherb zriadila špeciálne oddelenie výskumu a vývoja. Pracuje tu tým elektroinžinierov a projektantov s viac ako 10-ročnou skúsenosťou v odbore medicínskych zariadení. V procese vývoja masážnych prístrojov prebiehalo prísne testovanie každej jeho funkcie, a to pri plnení konštrukčných požiadaviek a technickej dokumentácie. Tiež pre doloženie kvality produkcie každá súčasť, zvlášť aj prístroj ako celok, prechádza prísnou kontrolou v súlade s čínskymi i medzinárodnými predpismi pre bezpečnosť. Pre stimuláciu je frekvencia výstupného prúdu 1500 Hz. Intenzita sa reguluje v rozsahu od 0 do 99. Každý si môže zvoliť vhodnú intenzitu v súlade s vlastnými pocitmi. Procedúra je bezpečná. Pri výrobe masážnych prístrojov bola použitá amplitúdová impulzná a šírková impulzná modulácia. To prístroj dovoluje kombinovať rôzne funkcie a rôzne fyzioterapeutické postupy. To ho určite robí efektívnejším a bezpečnejším pri použití. Na prienik elektrického prúdu kožou má vplyv jeho výstupná frekvencia, šírka impulzu aj amplitúda pri štandardnej záťaži. Nemá to nič spoločné so vstupným výkonom. Vyšší príkon neznamená vyšší výstupný výkon, ani neexistuje priama úmera medzi príkonom a účinkom prieniku prúdu kožou. Každý masážny prístroj je z výroby testovaný a až potom opúšťa brány závodu a dopravuje sa ku klientom.